Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána nášho Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, slova, na ktorými sa chceme zamyslieť, tam je napísané v liste Židom, Hebrejom, 12. kapitole 2. verši následovne. Upierajme zrak na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery. Miesto radosti, ktorá sa mu ponúkala, pretrpel muky na kríži, pohrdol potupu a teraz sedí na pravici Božieho trónu. Amen. Toľké slovo Písma svätého. A určite zažívate situácie, verím teda tomu, že áno, že nie som v tom sám, že sa nám niečo nechce. Napríklad, že nechce sa mi vstať. Mne sa dneska tiež ťažko vstávalo, nechcelo sa mi. A asi poznáte, že nechce sa mi ísť do školy, do práce. Alebo nechce sa mi teraz riešiť zlomky, gramatiku alebo nejaké iné životné situácie, samozrejme podstatné a dôležité. Viete, väčšinou, keď sa nám nechce, tak je to situácia, keď očakávame, že asi to bude náročné, asi to bude ťažké. Keď očakávame, že to bude niečo zložité, niečo komplikované. Ale aj napriek tomu, že som veľakrát zažil tieto situácie, sa mi nechcelo, predsa som šiel. Aj keď sa mi nechcelo, asi aj vy, že? A keď sa nám nechce, tak sa musíme prekonať. Aj keď to nejde. A ja to môžem, to je také malé víťazstvo. A preto sa pýtam, že ako je to možné? Je to v nás? Že dokážeme sa tak nejak sami namotivovať a vzoprieť sami sebe, aby sme zvíťazili nad tou našou lenivosťou, nad tým, že sa nám nechce. No ja som presvedčený o tom, že toto nie je srdce. Čítali sme, že máme sa pozerať, hľadieť, upierať zrak, doslova, že vyslovene až čumieť, by mohli povedať, na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery. Tuto máme. On je pôvodca, ale aj završovateľ našej viery. Viete, keď sa nám nechce preto, lebo stojíme pred niečím ťažkým, pred niečím zložitým, niečím komplikovaným, tak aj vtedy spoľahnime sa na Ježiša. Viete, možno slove sa píše, že Pán Ježiš nedovolí, alebo nenaloží na nás viac, ako by sme uniesli. Že aj keď stojím pred ťažkou situáciou, tak viem, že ju zvládnem, že ju môžem vyriešiť, že dokážem nájsť to správne riešenie. Nie preto, že by som bol nejaký geniálny, múdry, alebo nejaký super človek, ale preto, lebo Boh stojí pri mne. A Boh mi dá iba toľko, koľko dokáže zvládnuť. Čiže aj v tých ťažkých situáciách on je pôvodca, ale aj završovateľ. Čo on mi dáva nielen veľké výzvy a ťažké úlohy. Ale zároveň dáva k tomu silu, spôsob, vytrvalosť a múdrosť, aby som tie ťažké úlohy zvládol. On je nielen pôvodca, ale aj završovateľ. To dobré dielo, ktoré v nás on začal, aj ho dokonal. A to sa možno trošku tak prieči s tým, čo žije naša spoločnosť. Viete, lebo táto spoločnosť nás tlačí na výkon. V škôlke tí, ktorí si zaviažú sami šnúrky, dostanú odmenu. Hej? A potom prídeme ako prváci do školy a všetci chceme mať včeličky za pekné krúžky a čiaročky. Potom chceme mať v žiackej knižke samé jednotky, alebo na tom edupage samé jednotky. Hej? A celý život tu máme známky, testy, skúšky, porovnávania. Zamestnávateľ chce, aby sme pracovali na 100%, ideálne až na 120%. Tlačme na výkon. Áno, tak to je vo svete. Tak to je v našej spoločnosti. A Božie slovo nám do toho hovorí, že si milovaný nie preto, čo si dosiahol, nie preto, aké si mal známky, nie preto, koľko si zarobil. Si milovaný nie preto, čo vieš, čo dokážeš, ale si milovaný preto, kto si. Lebo ty si Božie dieťa. Si milovaný preto, lebo Boh sa tak rozhodol. A to je úplne iné. Zrazu to už nie je o výkone. Zrazu je to o dare, ktorý sme dostali. Preto ten Ježiš prežil ukrižovanie. Som naročne napísal prežil, lebo áno, on to naozaj prežil. On zomrel a vstal z mŕtvych. On prežil ukrižovanie a keď sa ideme na Lukášovo evanjelium, ako zaznamenala modlitbu v Getsemane, tak tiež sa mu tam nechcelo. Tiež prosil, Pane Bože, odvráť odo mňa tento kalich. Ale zvíťazil. Preto môžeme pozerať na Ježiša, pôvodcu a završovateľa našej viery. On pretrpel muky na kríži, pohrdol potupou, keď sa mu vysmievali, a teraz sedí po pravici Božieho trónu. A
A tiež sa mu do toho nechcelo, ale urobil to z lásky k nám. A tak hľadme na neho a učme sa od neho. Učme sa nasledovať ten jeho príklad. On keď bol v takej situácii, tak nehovoril, že ako to teraz zvládnem, čo teraz budem robiť, ako by som to mohol zjednodušiť, alebo ako by som mohol nejak to obkľúčkovať. Ale on išiel na kolena a modlil sa k Bohu. A to je možno úloha aj pre nás. A ak sme tak nerobili to teraz, počas tohto školského roka, tak môžeme to nacvičiť počas prázdnin a budúci školský rok aplikovať. Čiže učme sa od neho. Učme sa riešiť veci ako on. A zároveň ďakujme. Čiže hľadme na neho, učme sa a ďakujme. Máme za čo ďakovať. Môžeme ďakovať za učiteľov a rodičov, za ich trpezlivosť, že to s nami zvládli. Môžeme ďakovať za múdrosť, ktorú Pán Boh dával našim deťom. Môžeme Bohu ďakovať za to, že nás posunul vtedy, keď to nešlo. Vtedy, keď sa nám nechcelo. Vtedy, keď sme to chceli možno vzdať. A povedať, že toto ja nedám, toto ja nezvládnem. Tak Boh bol s nami a on nás tak pomaličky, v pomalých kúskoch posúval a viedol vpred. Ďakujeme Duchu Svätému, že práve on je ten, ktorý nás viedol. On nám dával tú múdrosť. On je ten radca, ten pomocník, príhovorca. A napokon ďakujeme Ježišovi, že to s nami nevzdal. Že išiel na ten kríž a že on sa stal tým našim pôvodcom, ale aj završovateľom našej viery. Amen. Drahý Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si to s nami nevzdal. Ďakujeme Ti za to, že v každej ťažkej situácii, keď sa nám nechcelo, keď sme to chceli vzdať alebo obísť, Ty si bol s nami, viedol si nás, posúval pomalých krôčkov. Ďakujeme Ti za to, že tak chceš robiť aj naďalej. A prosíme ťa, aby sme v našich životoch možno tak viac upierali zrak na kríž, na Teba, na to, čo si pre nás vykonal, aj keď sa Ti nechcelo.